Pani Ernestin Tahedl si svojou tvorbou získala vysoké uznanie vo svete umenia. Ostala verná rakúskym koreňom, avšak jej pracovný i osobný život sa odohrávajú až v ďalekej Kanade. Po prvýkrát vystavuje táto svetoznáma umelkyňa na Slovensku a za miesto svojej výstavy si zvolila priestory Rakúskeho kultúrneho fóra v Bratislave. Bolo pre nás veľkou cťou a radosťou, že výstava týchto diel mohla byť prezentovaná u nás. Pani Ernestin Tahedl je umelkyňou svetového rázu, ktorá je známa nielen v Rakúsku, v Európe, ale aj po celom svete. Jej diela sú veľmi emotívne, umelecky veľmi náročné a u ľudí naozaj vzbudzujú hlboké umelecké rezonancie. Nepoznám som autorku, musím vám povedať, pretože ona žije v Kanade. Počul som, keď nám predstavili tento projekt. Čul som o pani Tahedl. Ale otec bol veľmi známy v Rakúsku. Tak to bol pán Tahedl, ktorý pracoval so sklom. On bol veľmi známy u nás v Rakúsku. Ernestin Tahedl sa narodila v Hornom Rakúsku. Vďaka svojmu otcovi, členovi umeleckého zoskupenia Viedenská secesia Heinrichovi Tahedlovi, bola od malička obklopená umením. V roku 1963 emigrovala do Kanady, kde sa veľmi rýchlo etablovala ako popredná umelecká sklárka a postupom času sa začala čoraz viac venovať aj maľbe a téme krajiny. Inšpirovaná rakúskou a kanadskou prírodou vyvinula farebnú, atmosférou ladenú, veľkoformátovú krajinomaľbu v nadväznosti na umelecké pozície Turnera či Moneta. Prezentované obrazy z cyklu Rezonancie sú inšpirované dojmami, ktoré v nej zanechávajú obľúbené symfónie. Hlavná inšpirácia prichádza samozrejme z hudby od rôznych umelcov, či už rakúskych alebo aj ruských, akými je Dmitrij Šostakovič. Posledné obrazy, ktoré sú tu vystavené, sú na Goldbergové variácie od Johanna Sebastiana Bacha a možno bude nasledovať aj dielo inšpirované skladateľom, ktorý mal blízko k Slovensku. Pani Ernestin Tahedl precestovala celý svet. Našla si počas svojej návštevy na Slovensku čas prejsť sa Bratislavou? Prišla som už pred pár dňami spolu s obrazmi a mala som možnosť stráviť krásne popoludnie v prostredí Starého mesta. Navštívila som vianočné trhy a môžem povedať, že Bratislava je krásne mesto s veľmi zaujímavou architektúrou. Tak, ako sa vo vystavených dielach spája výtvarné umenie s hudbou, snaží sa aj Rakúske kultúrne fórum predstaviť počas vernisáží renomovaných hudobných umelcov. Rakúsko samozrejme je veľmi blízo a ako ste povedala, cítime ten vplyv Viedne, ako vždy to bolo považované ako mesto hudby a to aj ostáva. Ja mám veľa priateľov aj hudobníkov v Rakúsku, pomerne často tam aj hrám. Komornú hudbu na festivaloch hráme v rôznych rakúskych festivaloch, ktoré sú väčšinou v čarovných historických priestoroch. No a spolupráca s Rakúskym kultúrnym fórom je tiež veľmi dobrá a dlhoročná. Ja som veľmi častokrát v Rakúsku, konkrétne v Salzburgu. Tam hrávam s jedným súborom pre súčasnú hudbu, takže už roky, teraz už bude 5. rok, čo tam pravidelne chodím. Čiže s Rakúskom mám veľmi dobré skúsenosti, už sa tam cítim ako doma, je to môj druhý domov, čiže som veľmi rada, že dnes tu na Rakúskom kultúrnom fóre môžem tu s naším umelcom, s Eugenom Prochádzom, s ktorým som kedysi veľmi veľa hrávala a dneska sa znova stretneme a zahráme aktuálnu vec, ktorá pani umelkyňa tiež na Šostakoviča mala také vízie a namalovala veľa obrazov, tak zahráme zo Šostakovičovej sonáty 2 časti. V priestoroch Rakúskeho kultúrneho fóra na Hodžovom námestí sa výstavy konajú pravidelne. Cyklus obrazov Rezonancie od svetoznámej rakúskej umelkyne Ernestin Tahedl si môžu návštevníci pozrieť do 31. januára 2014. Martina Činovská, Televízia Bratislava.